Keby som povedal, že poznám všetky, určite nie. A je pravda, že najviac asi sledujem naozaj tú Bratislavu. Mám pocit, ale neviem, či sa nebudem mýliť, že nás je tu aktuálne nejakých 12-13. Je to také, že nejaké divadlá, čo vznikli po nás, už zanikli a niektoré nové vznikajú, takže naozaj sa to niekedy ťažko s tým drží krok. A čo sa týka celého Slovenska, viem o niektorých, ale priznám sa, že kebyže mám teraz menovať, že 10, tak takto z hlavy mi to, že mimo Bratislavské nenapadne. Viem, že je dosť rozšírená tá scéna, mal som možnosť niektorých z nich aj hrať po Bratislavskom kraji. Nemám čas to sledovať. Keď je nejaká príležitosť, idem sa pozrieť. Určite človeka ovplyvňuje všetko, čo nejakým spôsobom vidí, či už v pozitívnom alebo negatívnom slova zmysle, že povie si, že tak toto v živote robiť nechcem, alebo naopak, že toto je fajn, alebo že toto by mi nenapadlo. Čiže boli určite aj také príklady. Ak by som mal povedať niečo konkrétne, tak mi napadá, som hral v Stupavskom ochotníckom divadle. Ten režisér, ktorý tam bol, Roman Maroš, tak pre jednu vec naozaj ako režisér má veľmi dobrý cit z môjho pohľadu. Vie vystihnúť presnú stotinú sekundy, kedy sa majú otvoriť tie pomyselné dvere. Kedy má pristať ďalšia postava. Kedy sa má niečo presne povedať, aby to úplne sadlo. Len to bola inšpirácia, že takúto bláznivú komédiu chcem, že síce to intelektuálne asi človeku veľa nepovie, ale zabavím sa a odídem dobre, som zrelaxovaný. Aj také občas treba. Pokiaľ sa ku mne dostane, že sa niekde hrá, mám ten termín voľno a je to aj nejaké dostupné, že či už MADčko alebo medzimestským spojom, jednoznačne áno. A keď herec hrá komédiu a to publikum sa nesmeje, je to otrasný pocit. O to zaujímavejšie je, keď ten divák potom príde po predstavení sám a povie, ja som sa tak výborne pobavil. A my, že kedy? Že tam bolo ticho. Ono je práve že super, keď to publikum reaguje, keď sa smeje. Keď sa smeje nahlas, pokojne nech tlieska, smeje sa. Keď príde divák a povie, ja som vás nechcel rušiť. Keď človek príde na komédiu, každý herec ráta s tým, že sa to publikum bude smiať. Keď mu to je vtipné, smej sa. Je to úžasný zážitok. Naozaj, keď prídeme vymyslieť si niekomu na dedinu, tak tam je to publikum iné ako u nás. Tamto publikum je tak neskutočne srdečné. Ono príde, ono kašle na to, ako vyzerá. Ono príde, tam je vymyslím si nejaká 70-ročná pani, ktorá sa tak schutí smeje, že všetkých preučí, my musíme čakať v úvodzovkách pol hodinu, kým sa dosmeje, ale to je super. To je presne to, prečo to divadlo robíme, prečo to aj nás baví. Myslím si, že to by bola otázka na každého jedného a bola by asi značne individuálna tá odpoveď. Udržiavajú kontakt ako ktoré divadlá? Viacerí si tak držíme, akoby ten vlastný piesoček. Niekedy mám pocit, že sa akoby vzájomne aj v tej Bratislave niektorí berieme ako konkurencia. Mne osobne, priznám sa, to príde také patetické. Že hovorím si, že ochotnícke divadlo vždy bude mať primárne publikum zložené zo svojich známych. Samozrejme sú tam ľudia okolo, ale primárne sú to známych hercov, režiséra. Keď ty hráš na druhej strane mesta a ja hrám tu, tak tí, čo bývajú tu v okolí, tak primárne, ak sa im budeme páčiť samozrejme, tak prídu skôr na nás, neprídu na vás. A ak sa im páčite vy, chodia na vás roky, nezačnú zrazu chodiť len tak na nás. Aspoň ja si myslím teda, že to tak funguje, nemôžem hovoriť za nikoho. Skôr je cesta spolupracovať, alebo minimálne sa evidovať a nebáť sa vzájomne si pomôcť. Posunúť si nápad, dať dokopy možno nejaký projekt spojený aj z dvoch divadiel. Prečo nie?